Chcete získať bezplatný bonus na Bybit? Teraz vám ukážem, ako sa registrovať krok za krokom s promokódom, ktorý vám dá až 20% zľavu na poplatky. Najskôr prejdite na registračnú stránku Bybit, zadajte svoj e-mail, heslo a nezabudnite vložiť môj špeciálny sign-up kód pod videom. Rýchlo vyriešte jednoduché puzzle, aby ste potvrdili, že nie ste robot. Váš e-mail teraz dostane 6-miestny overovací kód. Skopírujte ho a vložte späť na stránku. Týmto potvrdíte registráciu. Pre získanie bonusu odporúčam pokračovať s KYC overením. Pripravte si občiansky preukaz alebo pas a odfoťte si ho priamo v aplikácii. Nezabudnite ešte na selfie verifikáciu. Rýchle selfie uzatvorí celý proces registrácie. Hotovo? Teraz stačí pridať prvý vklad. V Bybit nájdete podrobný návod, ako vložiť peniaze a automaticky získate svoj bonus. A teraz už môžete obchodovať. Vďaka Bybit máte prístup aj k až 100x pákovému efektu. Možné sú aj väčšie zisky, ale pamätajte na riziko.